Čaute, vidíte v dnešnom videu a bude to prvomájový vlog. A keďže mám výhľad úplne na psiu volieru, tak som si samozrejme musela uvedomiť, počkajte, že tí psi, nejaký má prísť traktor orať, sú stále zavretí. No ako každý pšička, ani sa nenajem a idem za nimi. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me. Toto je radosť, oni sú zavretí, ani vo mne boli. Mňa to vie tak na... Ja, pušinkovia. Počkej. A pani dostali povel, čakaj. Tak som zvedavá, jak ho splnia. Áno, vyzerá to fakt divne. Ani sú spolu na jednom vodítku. Malé motanie. Beky, súkaj. Daj hlavu. Nemám byť vpredu. Môžeme. Alebo takto. Vlastne mám gumu, môj Google a vodítko. Sme vlastne na tej gume. Mám pocit, že dneska je nasvaľovací deň, tak môžeme ísť niečo nasvaľovací robiť. Ale je celý deň voľný, takže... Tak. A idem sa zadržať dopredu, lebo má prísť traktor. Von zo záhrady nejdeme, nakoľko majú susedi psa. Áno. No, možno už odišiel. Nechcem, aby náhodou preskočil. No, zrejme odišiel, tak môžeme ísť. Tak môžeme ísť. A mám plán na rok 2026. Na rok 2026. Že si dáme spraviť vlastný kalendár. Ja, Beky, Roky a Zora. Takže tak. Musím si spočítať, lebo ja chcem stolový. Kamoške dám možno tiež stolový, ale babka chce asi vysvetliť. No celý nápad ešte musíme diskutovať, ale ja by som to chcela. Držte palce. Nakoľko počas prechádzky sa snažím zapájať triky, tak sme teraz trénovali hru 3, 2, 1 k nohe. Roky? Sadni. 3, 2, 1. Kno! Tak. On? Tak je hodný. Príde aj napriek Beky k nohe po hodenej pamlske. Rýchly, keby to poviem, rýchle objasnenie, čo sa stalo. Pri mne je Bekinka a spolu vám to porozprávame. Beky, poď sem. Dobre, idem ja k nej. Beky, tak, takže, byť na nás, ideme so slnkom, tak sa nej. Dobre, stalo sa to, Beky, sadni. Ľahni. Dobre, stalo sa to, že ja sa teraz stiahujem do tej garáže a Rokinko
prišiel, vybral zo sočika pytlík alebo vedierko s tými mojimi tréningovými pomôckami, otvoril ho a vyžral. Takže Roky bude dneska bez večere. A aké je to so mnou. A neviem, niečo robí. Ale som prekvapená, lebo každý praví, že Becky vyžere všetko a tak. A teraz práve ona tam, jak je teraz, tak tam ležala. Ani sa nepohla, keď som neprišla. Takže tak. Takže teraz som to trošku pozametala. Objavila, keď som všetko vyniesla, čo sa ho tiež dosť námahy, objavila som takýto veľký priestor, proste keď som otvorila dvere, oboje. Takže priestoru je tu akorát pre mňa. A môžeme ísť ďalej na to, tým, že to nesme krabice, ale s tým, že ja tu ešte chcem maľovať. Asi. Neviem, no uvidím. Tak vám poviem, uvidím. Ale tam vidím nejakú vec, čo by mohla byť hračka. Poď sem, Roky. Fuj to. Nie, ja som tu. Tak, to by bolo naše prestavby všetko. Ešte nesmný tréning a malá vychádzka v malom podaní. Ide o to, že ešte Rokinko, poď sem. Tu musíme kúpiť nejaké veci a hračky. Tak potrebujem tu kúpiť ešte deku. Takú krásnu s pasičkami a nejaké dorobené veci. Tak to vám ukážem možno v tomto videu a možno inokedy. V inom videu vám to ukážem. Takže
Povedz, ty dneska nemáš večeru. No, Roky dneska nemá večeru kvôli tomu, že zožral celé vedro tréningových pomôciek. Nechťac. Teraz ideme tréning, tu dostane. A do večere Bekinka dostane mrkvu a granulky a Roky dostane mrkvu. Aspoň niečo, no. Takže, tak. A idem ešte zapísať nejaké faktúry. A akože čo sa týka psov a také papiere. Kontrolovať, či majú všetko, či netreba niečo kúpiť a iné veci, čo je. A ideme trénovať. Kontrola a tréning. Takže tu sa vám budem často teraz ozývať. No a zoberiem si ešte z tréningového Roky miesta oddelenia. Počkajte, to aby ste videli. Tak. Oddelenie sa kapsičku s tým zvyškom pamosiek, čo tam Roky nechal po tom svojom vyžratí. Akože v tej kapsičke ešte mám, no takže ďalšia investícia do mája, prvá minieme 2 alebo 3 eurá znova na tréningové pamosky. No, jedna kapsička, no snad na dnešný mini tréning vystačí. Zatvorím. A nemám. Musím ísť kedy? Utorok kúpiť. Aj utorok budeme ďalší tréning. Keďže nedeľu idem na licenciu, nemám čas. Dobre, ideme na to. Tak to sa nemalo stať. Pani počujú zvuk myšičky, vedia, že nasleduje večera. A tu ju máme, ideme ju robiť. Takže, ako budeme potrebovať mrkvu. A čo? Granule. Ale keďže máme ten incident so zažratým vedierkom, tak aby Roky náhodou niečo neuletelo, že si toho žradla mal veľa, tak aj s tým, že som sa poradila s ockom, Beky dostane normálnu dávku s mrkvou a Roky dostane mrkvu. Ešte sa raz.
Bekinkina porcia, klasická porcia granul a 8 kuskov mrkvy. A Rockyho porcia je 8 kuskov niečo mrkvy a pár kuskov granul. Je to divné, ale zašlo toho dosť. Takže prešlo niečo po pol hodinke, tým pádom môžeme ísť na prechádzku. A ja sa veľmi teším, odkiaľ bolia nohy, takže z prechádzky bude také improvizačné niečo, ale ja sa teším. A pani sú oddychnutí a tešia sa, že pundiovia, ja ich volám pundiovia poslednú dobu, tie guľky malé. Sedni. Ľahni. Beky. Ľahni. Dobre. Takže na to, že... Sadni. Ľahni. Nie. Tak akože, myslela som si, že bude z toho niečo akože lepšie. OK. No. Takže my sme s Ockom, Bekinkou a Rockym na prechádzke a vlastne s mojou kolobežkou, lebo teraz prvýkrát skúšam dog scooter a koniec s tými postrojmi, s obyčajnými mojimi postrojmi zo Safari. Hej, obidve zo Safari, kde majú obidva napísané security a best friends, tak nás určite spoznáte. A vlastne skúšam ten dog scooter, že ja mám v jednej ruke tej mojej pravej vodítko a psa. No, s Rockym som ešte nešla, podľa mňa bude úplne s mojím tempom, ale Becky je viac menej taký náš, my ju voláme pokojný slimák, tak ja som ju trochu ťahala, akože musí si zvyknúť, že musí celú cestu bežať. Nevyžadujem od nich, že by teraz bežali o 106 že v svale, ale kľúč by mohli zvládnuť. Prvýkrát je prvýkrát, ale mi sa to začína veľmi páčiť, takže takéto vychádzky budeme robiť častejšie s tým, že aj Ocko si vezme kolobežku. Tak, a mne sa to páči a takto pokračuje naša prechádzka. Spadni. Musím ukázať, že držím tam ešte. Ide možno ešte, že horšie. Dobre, poď. Nie, nedarí sa mu to. Tempo. Ideš. Po parku. Easy peasy. Jump. Už je
tma. Poď, poď. Roky, poď. No bežte, bežte, bežte. Poď, Beky. Ďakujem, že ste sa dostali až na koniec tohto dnešného videjka. Bye! Je viac než je okolo 20:20 večer a ja si po celom dni ešte potrebujem nasprejovať topánky vnútra a používam na to zatiaľ z Deichmannu nejaký sprej. Vonia smrti, neviem povedať. Striekneme, zatvoríme zipsom a môžeme odložiť ešte jednu. To ja vždycky striekam viackrát, ale do týchto môžeme raz. Dobre, pripravené na odloženie.